No ja, sekáče, to je jedna veľká láska. Pre mňa je to výzva, lebo som veľmi zvedavá, čo tam nájdem, aké kúsky. Ja si myslím, že v sekáčoch sú také staré veci, tak pre starých ľudí. Taká konkurencia asi voči mne nebude. Tak. Jak Aladdin sa cíti. Témou tohto týždňa je Emily in Paris. Videla som ani jeden diel, ani jednu sekundu. Tak tohle to je dobrý joke. Bolo to hrozné, bolo to otrasné. Nákupné maniačky špeciál. Dnes o 15.50 na Jojke.